Milí naši diváci, vítam vás pri ďalšom diele podcastu s názvom Bez debaty, kde sa venujeme inšpiratívnym príbehom ľudí, sebarozvoja a motivácie. Ako už tradične nahrávame z nášho štúdia Vibecast, ktorý si môžete prenajať aj vy na stránke www.vibecast.sk. No a dnes tu mám jedného veľmi zaujímavého a inšpiratívneho hostia, ktorým je môj kamarát Jono Pavkovic. Ahoj, Jono. Ahoj, Stanko. Som rád, že tu môžem byť. A cítim sa hneď o dosť lepšie, ak si ma tu predstavil takýmto spôsobom, takže paráda, teším sa. A to čo vás čaká. Ja by som ťa vlastne trošku uviedol, že kto si, čo si a môžeš na to nadviazať. Ty si vlastne kreatívny dizajnový magnát na Slovensku, ktorý povyhrával veľa slovenských cien a ešte aj vyučuje na Paneurópskej vysokej škole dizajn a grafiku. Áno, grafiku, dizajn, typografiu, také kreatívne záležitosti. Povedz nám niečo vlastne, ako si sa vlastne k tomuto segmentu vlastne dostal? Takže budem úplne úprimný, veľa to teší, to mi podrozprávať, ale možno to je až... Povedal by som, že ako slepé kúra k zrnu, že úplnou náhodou. Že na Gimply ja som bol že celku kreatívny človek, ale nejak extrémne som sa nezodral učením, nebudem klamať. A bol som ten typ, že kedy rodičia rozmýšľali, že kam ma pichnú na vysokú školu. Všetci zo mňa chceli doktora, akože medicínskeho, alebo teraz už doktor som, nie ten správny. Takže, a vlastne tak sme rozmýšľali, že čo by som mohol ďalej študovať. Na medicínu by som asi neobsedil úplne na riteľ, chémia mi moc nešla. Maturoval som, že matika, fyzika, to bolo fajn, to ma bavilo. A rozmýšľal som, že čo ďalej. No a jedného krásneho dňa, a úplne presne si to pamätám, som cvičil v posilovni na Zochovej a vlastne robil som príček krole na biceps a z rádia zrazu, že otvorila sa nová fakulta, proste kreatívna dizajn média, že dizajn, to znie tak v pohode, že to bude aké, že robenie si obrázkov, že to bude určite sranda, že idem sa tam pozrieť, ne? A v tom to bol rok 2010 vlastne, čiže to akože internety sme už mali, aj všaké smartfóny a barščo, ale nebolo to ešte také, povedzme, rozšírené, nebolo tak dneska, že furt na tom tráviš celý deň a aj ten dizajn vtedy sa už riešil samozrejme na Slovensku, on to nebolo, povedzme, všade prítomné, hej, či to je nejaká komunikácia, či alebo mesto, alebo čokoľvek, firmy, súkromníci, to je jedno. Čiže nebolo to až také pre mňa ani vtedy jasné, že čo to vlastne ten dizajn všetko môže obnášať. Tak išiel som sa pozrieť, oni mali skúšky skorej na tej fakulte, mali tam talentovky a to neviem, kto rozhodol, že mám talent v tom momente, ale teda išiel som tam a vlastne som sa tam už dostal ako hneď, ešte predtým, než by som sa prihlásil niekam inám. Takže som sa k tomu dostal. No, vtedy tá skúška pozostávala, že anglický jazyk, nejaké grafické veci, čo dovtedy človek robil teda, a vlastne kresba zátišia. No, tak tá kresba zátišia to bola katastrofa. To vyzeral extrémne na chuja proste. Ale akože angličtina super, ústny pohovor super a nejaké grafiky. No ja som sa vtedy hral v nejakom Photoshope a takéto blbostičky, čo niečo som vedel ukázať, ale skôr ich zaujalo, ako keby ma nejaké ambície, čo by som chcel robiť. Takže prijali ma, začal som to študovať, že úplne od nuly, od podlahy, vlastne nejaké základy. A na tom bakalárovi som bol ešte dosť taký, to poviem, že zemiak, hej? Že aj sme bola taká partička chalánov, ktorí boli takí, keď to mám naozaj takí jebkovia, proste, že sme robili zlohu a barščom. A na tom bakalárovi som sa akože pomaličky do toho dostal, tak pomaly, pozvolna. A oni potom chalani na magistre nepokračovali, čo akože akokoľvek ich mám rád, ešte sem tam sa stretneme, tak to bola tá najlepšia vec, čo sa mohla stať. Ale som si uvedomil, že vlastne niečo v tom živote musím robiť a teraz za tie 3 roky som sa tým len tak nejak preplávával a že treba začať makať. No, a mám na to 2 roky a aby som niečo so sebou spravil a vystroval do seba hotového človeka, tak som začal makať, tak aby som dobehol predošlé 3, aby som stíhal ten, ktorom som a ešte som si nadbehol. Čiže za tie 2 roky som si povedal, že som si to nadbehol dokonca. A keďže som sa aj zapájal do rôznych projektov, rôznych školských vecí, tak mi vlastne ponúkli potom, že videli ten potenciál, ponúkli mi, že či by som nechcel ostať vlastne sa venovať, aj doktorátu. Takže jasne, že super, akože prečo nie v tomto. A v tomto konečne aj otec ma začal podporovať tým, že budem doktor, že keď je správny, tak aspoň sa so mňa budem môcť ako tak baviť s človekom. Takže ostal som na doktorát
študoval som, pokračoval som vlastne, akože tam už sa riešil výskum, tam človek začína vyučovať, dokonca na jeden akademický rok, čiže to bolo nejaké asi 6 mesiacov, som bol v Ázii, v Malajzii, na akože veľmi prestížnej univerzite, tam multimédia, MMU, čiže Multimédia Univerzite Malajža. A tam som robil akože taký menší výskum, čo potom by som použil v dizertačke. Čiže tam už to naozaj začalo byť o tom, že áno, že už tomu dizajnu fakt rozumiem, už ho dokážem aj učiť. A v podstate tie základy, že mám úplne zmáknuté, super. Čiže to bola pecka. No a popri tom som ešte freelancoval, že treba aj nejaké skúsenosti, nejaké korunky sa takže tiež hodia. Takže si začal nejakým freelancingom, čo sa týka nejakého zabrnutia do toho podnikania. Hej, to bolo také, že pozvolna, popri tej škole už bolo treba robiť, tak som pomohol kde sa dalo a častokrát aj zadarmo. Proste. Akože ja som aj za toho názoru, že ľudia sa majú pomáhať, že keď môžem, tak akože asi nemôžem robiť všetko zadarmo, ale keď môžem pomôcť, tak veľmi rád pomôžem. A čo bolo super, že sa mi pomaličky začali ako keby hromadiť tie rôzne projekty a zároveň aj kontakty, čo neskôr spomínam, že sa mi vlastne veľmi akože vyplatilo. A že aj keď to bolo že nezištné, tak to skončilo vlastne super a to je asi jeden z takých tých najväčších dôvodov, prečo som tu. A čiže vlastne, povedzme, že ten doktorát prešiel, spravil som ho a teraz, čo sa stalo, aby som sa pomaličky dostal k tomu nejakému podnikaniu. Tak jak som skončil vlastne, respektíve mal som obhajoby a zrejme im chýbal, vyzerá to, že im chýbal pedagóg na grafiku a na dizajn. Čiže tam tie obhajoby dizertačné práce tiež sú také väčšie, to nie je nejaká bakalárka alebo magister, že sa znevažovať, lebo však za týždeň som v komisii. Ale vlastne tam sú aj učitelia z iných škôl, aby to uznali, že to tak je. Čiže tam sú 2 učitelia z iných škôl plus celá naša, akože z našej školy zostava. A došla tam naša pani dekánka, pani profesorka Radičová. A vlastne mám taký pocit, že ma veľmi chcela akože poskúšať, že nakoľko som schopný, lebo potrebujem človeka a vlastne či by som bol schopný to robiť. Takže už bolo vidno, už som videl, že tá skúška konkrétne moja sa pretiahla podľa mňa o dobrú 3/4 hodinu, čiže ja som tam podľa mňa bol dokopy aj že 1,5 hodiny, len ja sám. A už som videl tých ostatných členov komisie, ak sa hrajú na mobil a niečo si čítajú, že oni už tam vôbec nechceli byť a mal som vlastne len ja dialog s pani profesorkou. Teda vyšiel som už celý dopotený ešte, akože tiež sa to, že vôbec bol to, že úplne pre mňa dialog, bol som s tým v pohode, ale nechcel sa, že po 1,5 hodiny proste debatovať o nejakej semantike vizuálnej a syntaktike a podobných iných veciach. A teda ma zavolali, že jednoznačne sa zhodli, teda, že doktorský titul dostajem, čo bolo super. A keď som odchádzal, teda spokojný, že idem na nejaké pivo, alebo som nemal aspoň prezliecť dopotený, tak ma ešte zavolali teda, že či by som nechcel teda tu ostať aj učiť ako pedagóg, že akože pecko, že prečo nie, že vlastne teraz som dokončil ako keď to štúdium, popri tom mal som nejaké freelancerské veci, ktoré by ma v podstate ale nejak plnohodnotne neužili, čo samozrejme by som hneď začal ako keby nejak škálovať. Ale teraz mi niekto zrazu ponúkol TPPčko, ktoré na tej škole je to zaujímavé tým, že človek nemá nejaký extrémne vysoký plat, akože je to tabulkové, ale je tam TPPčko, takže vlastne socka zdravotná vybavené a nezabere to človeku, keď je na TPPčko, tak tam, povedzme, tam robím asi 80 hodín mesačne. Čiže na ten začiatok je to, že super. Čiže mal som nejaké malé projektiky pomimo a zrazu som ešte som len vyšiel z miestnosti a už mi niekto ponúkol job. Že OK, super, že však už v tom momente som tam bol 8 rokov, keď rátam celé štúdium, že mal som tam aj kontakty, aj so študentami, ktorých som učil, aj s kolegami z doktorátu. A takže však super, ostajem, prečo nie, že uvidím čo, že keď mi niekto otvorí niekam dvere, tak ich nezabuchneme, rozťažek, nejsem úplne blbec. Hej, že fú, že koniec. Takže ma vlastne zamestnali, ten nástupný plat bol, že hrozná bieda. Teraz postupne sa to zlepšuje, aj s tými odrobenými rokmi, ale vtedy som bol taký, že fú, že to nie je vlastne, že toľko prejem. Asi pri tých 110-115 kilách človek má aj spotrebu. Takže čo bol môj plán, bol akože pokračovať samozrejme v grafike, nielen vo vyučovaní, ale práve v robení tých projektoch, lebo vlastne na to som aj mohol nejak kvalitne učiť, efektívne som potreboval viac projektov a ja som viac sa naučiť navnímať, že nemá to len z knížiek, ale naozaj si to vyskúšať a byť hodený do toho a vedieť, kde sa čo mu pokazilo v tlači. Aj to je vlastne celkovo plánovanie a diskusia s tými klientami, to ťa na vysokej škole nenaučí, čiže ten človek ako ty, čo sa dostane do terénu, tak to hneď môže následne učiť aj tých ďalej ľudí a odozdávať tie skúsenosti.
Presne. A takže toto tí študenti si dneska aj vážia, že vidia, že v tom robím a že v tom robím non-stop. To nie je, že mám nejaké 30 rokov staré zaprdené učebnice. Alebo PowerPointové prezentácie, že to sú čisto nové projekty, dávam im know-how aj z veľkých klientov, alebo aspoň to, čo môžem. Keď mám nejakú NDAčko, takéto veci, tak nie. Ale minimálne môžem povysvetľovať, že ako tá značka funguje a čo má pustiť, tak to samozrejme veľmi rád odovzdám. Ale to už len z toho dôvodu, že nebudem sa im odovzdať moje know-how, nech sa dostanú na môj úroveň v kľude. Čiže za prvé zdvihne sa dizajn a úroveň dizajnu na Slovensku, to je super. Zároveň, keď tu bude viac konkurencie, ak by sa všetci dostali na mojej úrovni, tak možno nebudem najlepší dizajner zrazu, ale budem aspoň najlepší učiteľ, všetci budú vďační, super. A ja budem mať ďalší stimul, impuls proste sa znova zlepšiť. Lebo už zrazu sú všetci tak dobrí, jak ja. Ja nehovorím, že som najlepší, ja by to tak teraz nie, to nie. Ale že nebojím sa vlastne tým študentom a študentkám akože odozdať, že všetko, čo sa dá. Vlastne teraz ešte späť k tomu začiatku, tak videl som, že tá škola ma neuživí, že v žiadnym spôsobom, že fajn, že mám vybavenú zdravotnú socku, že tieto ohavnosti byrokratické, tak day one som si vlastne otvoril som si SROčku. Som rozmýšľal, že aké to má výhody, čo má výhody, nevýhody. A tým, že už som bol zamestnaný, tak vlastne riešiť si živnosť, v tom som nevidel úplne zmysel, lebo v SROčke som sa tým pádom nemusel zamestnať. Čiže vlastne som mal SROčku. A túto ideu ti dal kto? Alebo si prišiel nejakým spôsobom sám, alebo tým, že to bolo niekde v rodine prítomné, tak si to pochytil? Mama bola podnikateľ, ale nemala SROčku a otec není úplne podnikateľský typ, akože je pracant, veľmi pracovitý človek, ale toto za neho riešia iný. Čiže už si to úplne nespomínam, ale viem, že rozprával som sa, myslím, že aj s daňovačkou, čo v rodine sme mali aj s ostatnými kolegami, že ako to riešili, keď oni skončili vlastne doktorát. A hľadal som niečo také najrozumnejšie. Čo akože počúvam o ostatných freelancerov, tak väčšinou sa boja tých SROčiek, že to je strašne komplikovaný proces a akože viem, že už dneska sú nejaké možnosti aj firmy, ktoré ti to veľmi ti to uľahčia, že len fakt, že pošleš peniaze, nejaké údaje a ti to založia tú SROčku a toto som práve využil, že ti skáčem do reči. Ako neviem, či tu mám spomínať konkrétne značky. Zatiaľ netreba. Dobre. Čiže áno, zaplatil som si výrobu SROčky, aby som to vôbec nemusel riešiť, čiže to bolo v pohode. Skôr že jak som došiel na tú myšlienku, asi som sa bavil s ľuďmi okolo, že čo dáva zmysel, čo urobili oni, čo by urobili oni a nejak som to potom zlátal, že okay, že tak TPPčko mám, tak na si robiť k tomu živnosť. Takže možno by to malo nejaký zmysel, potom zase od nejakého obratu, ktorý som vtedy, že samozrejme rozhodne nemal, hej, ale mal som nejaké ašpirácie byť bohatý človek. Kto z nás nemá? takže tá SROčka mi pripadala tak rozumne. OK, a vrátim sa vlastne ešte k tomu bodu číslo 1, čo ma zaujímal, že vlastne ty, keď si s tými tvojimi kamarátmi vlastne študoval na toho bakalára, tak si hovoril, že si mal veľké šťastie, že oni nešli na to magistra. Takže tam sa dostávam vlastne k tomu, že čo je vlastne jeden z problémov, že nás ťaha niekedy dole to okolie. Hej, akože bez nejakej urážky alebo niečoho. Vlastne si myslíš, že to bol aj ten jeden breaking point vlastne v tej tvojej nejakej kariére, ktorý ťa donútil, že OK, teraz som tu sám a teraz v podstate už nejsom tlačený nejak tou sociálnou spoločnosťou, aby som chodil von, robil zle alebo niečo, ale vlastne, že chcem byť hodnotná osoba v tejto spoločnosti, tak musím začať na sebe makať? No akže možno by som začal tým, že nechcem, aby to vyzeralo, že nevyhnutne, že oni ma ťahali do alebo takto, že oni mali tú výhodu, že každý z nich dokonca dva z tých troch aj pracujú v kreatíve, aj sú veľmi dobrí, hej, čiže oni už vtedy mali niečo odmakané zo strednej, aj sú talentovaní, šikovní chalani. Ale my akože všetci sme na to akože s prepáčom, že srali, lenže oni už tie veci ako tak vedeli. Oni na tie veci, že jeden vedel fakt, že krásne kresliť a ilustrovať, druhý zase už mal odriešené grafiky, vedel robiť nejaké animácie, triečka, čiže oni si mohli ako keby v úvodzovkách dovoliť viac na tú školu srať, zatiaľ čo ja so žiadnou skúsenosťou. A keď som sa flákal toľko, jak oni, ale zároveň som nemal vlastne ten skillset, čo oni už mali a nejaké skúsenosti, ani ten talent možno, tak to bol ako keby ten problém. Čiže nechcem povedať, že nevyhnutne ma ťahli oni dole, to určite nie, len tým, že boli sme takí Jasné, rozumiem. To je to, že lebo často sa stretávame, čo sa týka mladých, tým, že majú s tým problém, že jednak, že čo povedia druhý a tak preto som sa chcel na to spýtať, že kde bol tam nejaký problém a čiže, nie že problém, ale že oni mali ten skillset nejakým spôsobom už daný
a tým pádom ty nie. a ty si to musel vlastne vydreť a je vlastne super, že si to uvedomil, lebo tým pádom oni by možno boli hárnutí, alebo freelancing by im išiel na základe tých skúseností, ktoré už mali, ale ty by si vlastne ostal len tak, že no, čo teraz? Smola. Tak idem niečo robiť, pozriem, že kde hľadajú nejakú pomocnú silu. Dobre, tak sme teraz vlastne v tej fáze, že si založil SROčku. No, a tu začína určite veľký boj. Takže môžeš porozprávať o tom. Ja som veľmi v takej veľmi špecifickej situácii, čo asi veľa poslucháčov sa v nej nebude nachádzať, lebo vlastne to, že mám TPPčko niekde, a SROčku zvlášť, tak áno, čiže ono to má to aj veľa výhod, aj veľa nevýhod, alebo výhody a nevýhody, neviem koľko, veľa, málo, a vlastne akože výhodou je to, že je tam tá istota, hej, že povedzme, že keď som začínal ten nástupný plat v čistom, ja neviem, nejakých 640 eur. A že podľa reakcie vidíme, že koľko to asi je. No a keď som potom povedal, že prvý mesiac, keď som zarobil len nejaký v tej SROčke, no len 300 až 400 eur, tak akože jasne, že na konci roka to budeš zdaňovať, ale v podstate neplatíš žiadnu zdravotku, žiadnu socku, takže sa to k tomu pripočítalo. Čiže výhoda je, že máš tam tú istotku, ako si sám povedal, že to je super. Zároveň potom, to je na začiatku, je to dobré. Teraz, čo cítim, je, že ono ma to strašne zväzuje v raste, hej, to učenie vlastne. Lebo tým, že 80 hodín vlastne nie som úplne prítomný a máme s kamošom, k tomu sa podľa tiež ešte niekde dostaneme, vlastne máme ako keby na poli, alebo respektíve na 2/3 a tretinu vlastne našeho grafika, mojho bývalého študenta Matúša, strašne šikovný chalanisko. A že už vlastne, že manažovať vlastne čas toho človeka, tak predsa, že mám 2-3 a vlastne ja teraz mám 6-hodinový blok prednášok, že mám 3x2 hodiny prednášky a už len to, že manažujem klientov, ktorých mám ja sám, potom musím distribuovať prácu Matúšovi a ďalšie tieto veci, keďže mám zrazu 3-4 ľudí, však no, sa obesím. Čiže ono má na začiatku to má super výhody, tú istotu. Teraz skôr cítim tú nevýhodu, že teraz už, ak tú istotu nepotrebujem, tak ma to skôr ako keby zväzuje v tom raste. Takže a to je taká veľmi špecifická vec, no, lebo ako nemôžeš robiť tú prácu polovičato ani jedno, ani zároveň nie sú to len, že 3x2 hodiny v týždni, ale zároveň to je príprava na to a tieto veci, čiže určite to zväzuje ťa to viacej. No a čo plánuješ s tým vlastne urobiť? Čo plánuješ pustiť to učenie, aby si mohol škálovať vlastne firmu vyššie, alebo? Ja ako takto, že teraz 25. budem mať výberové konanie na ďalšie 3 roky, takže asi sa to zatiaľ nezavesil na klinec. A ako ja už v tomto momente ja to berem skôr ako takú, že spoločenskú zodpovednosť, že akože finančne, že to som to dal na pravú mieru, že samozrejme neoplatilo, aj keď ten plat je už o niečo vyšší, tak pri tých lepších klientoch tam je citeľný rozdiel akože v niekoľko násobkoch, hej, to sa nebavíme ani, že 2, 3, 4 násobok. Hoci aké súkromné škole ti určite nebudú platiť to, čo klienti v takej kapacity, ako máš ty, hej, takže. Hej, ako pochopiteľne, čiže ja mám to, že keby som tú školu nemal, tak zarábam x-násobne viacej. A otázka je, že okoľko ten život by bol lepší, akože bol by lepší, lebo asi mohol by byť, lebo by som nemusel ráno stávať na prednášku, mohol by som si možno zabehať, alebo by som si mohol viac pospať, čo by sa určite, vieš, kreatíve, to sa ľuďom zíde. Takže, ale je tam ten koncept spoločenskej nejakej zodpovednosti, čo podľa mňa ľuďom, neviem, či v poslednom čase vypadol, a aspoň mám taký pocit, že tu trošku, že tu absenduje. A čiže ja to učenie, chcem sa tým študentom venovať bez ohľadu na to, či cítim, že som vhodne ohodnotený, to teraz neriešim. Stále sú tam študenti a študentky, ktorí sú že veľmi šikovní a ten čas, ktorý do nich, nechcem ani povedať, že obetujem, alebo to znie zle, investujem, alebo ktorý im dám teda, považujem za vhodne investovaný, pretože tí ľudia sa potom vedia zamestnať, napríklad nemusia utekať zo Slovenska, to je jedna vec, vedia sa zamestnať v tom, čo ich baví, tak jak ja viem, ako je to strašná super vec, vlastne, že robíš to, čo ťa baví a tým pádom aj keď je to niekedy viacej, že to poznáš, niekedy furt, hej, posledných 7-8 rokov, ale keď človek môže robiť to, čo ho baví, tak to úplne ináč k tomu prístupe a je tam tendencia sa zlepšovať oveľa väčšia a aj to, že ten človek potom asi až tak rýchlo nevyhorí, aj viac zarobí, čiže to sú všetko pozitívne veci, ktoré berem, že robím aj pre spoločnosť, tým pádom aj pre seba, aj keď samozrejme v nejakom v konečnom dôsledku, hej, alebo aj pre moje deti, až budem nejaké mať, hej.
Ale je to podľa mňa, že treba to aj takto sa stávať. Tvoje poslanie aj v nejakom smysle, hej. Hej, že sme súčasťou nejakej kultúry, nejakého spoločenstva, alebo povedzme ľudí, či už na Slovensku, v Bratislave, alebo na celom svete, akokoľvek to zoberieme, tak treba do tej spoločnosti podľa mňa niečo vrácať. A akože stalo sa mi, a nie raz, hej, že došla za mňa jedna študentka a ja učím v prváku, v druháku a štvrtáku, piatáku, čiže bakalárov akurát neučím. A došla jedna študentka, veľmi zlatá, šikovná, super, a došla sa poďakovať po štátnych skúškach, keď dostane diplom a proste mi hovorí, že vďaka tým zadaniam, čo sme robili na hodinách, som spravil portfólio, aj keď to neboli že reálne veci akože pre klientov, boli to školské veci a boli fakt, že super, fakt šikovná baba, tak, že dostala miesto v grafickom štúdiu, ja som sa skoro rozplakal. Teda to bola akože drobnúnka baba, teraz ten 120 kg chlap. A nebol to jedinelý prípad, a niekedy, keď si prečítam, že poďakovania v záverečných prácach, tak vtedy, keď sú ľudia, čo to naozaj aj cítia, aj využijú, aj verím, že to je správne. To je super. OK. Dostávam sa vlastne k ďalšej otázke, čo sa týka toho podnikania. Ty si dosiahol nejaké úspechy. Čo ti vlastne k tomu pomohlo? Mal si nejakého mentora, alebo bola to nejaká situácia životná, alebo aký bol taký ten breaking point, kedy tá firma vlastne začala naberať na tých obratkách? A viem, že si povyhrával aj nejaké ceny, takže môžeš aj o tom povedať. No, akže mám jednu veľkú cenu a to celku pomohlo. To sú že Pentavard, v Londýne to odovzdávajú a to je vlastne jedna z takých najprestížnejších medzinárodných ocenení, čo sa dáva, je to za obalový dizajn konkrétne. Takže akože to bolo fajn, lebo aj robili som rozhovor do jedného špecializovaného českého časáku o obaloch a potom aj kontaktov aj naozaj, že také že veľké značky, ako jedna z tých najväčších, čo vyrába nápoje sladené. Ale vlastne ešte než sa dostanem k tomuto, lebo to už bolo po 3 rokoch, čo som vlastne ako podnikal, alebo fungoval, respektíve po 2,5. Firmu som zakladal koncom 2018 a vlastne teraz sa dostanem k tomu, že čo som na škole robil, že aj nezištne pomáhal kopukrát, tak vlastne človek, ktorému vlastne za veľa vďačím a ho považujem, že patrí samozrejme medzi mojich BFF. Nie každý, ale pravidelne ho týram svojou prítomnosťou v kancelárii a je Peťom. A vlastne, jak som sa dostal k takým viac robote, bolo, že jeho priateľka Daška bola o rok vyššie odo mňa na doktoráte a otvárala si SRO, čo tiež už končila, čo sa venuje vlastne akože produkcii a vlastne natáčajú akože sú videá, také už také, že veľké doteliek a tak. Čiže potrebovala logo na tú SROčku. A tak došla za mňa, však bavili sme sa, vedela, že ja sa špecializujem na dizajn, že či by sa mi mohol niečo navrhnúť, že aj tak hovno, čo na robote, tak idem ti robiť loga. Tak spravil som niekoľko teda návrhov a ona samozrejme s kým to bude konzultovať. Samozrejme s najbližšími ľuďmi a hlavne tým, že jej frajer tiež bol do kreatívy, hlavne marketing, reklama, čiže on na toto má tiež dobré oko, tak spolu vyberali vlastne, že aké logo, že ktoré z tých pár variant, myslím, aké 3 som jej spravil. A on mi potom sa mi ozval a my sme sa poznali z videnia zo školy vlastne tiež, oni boli spolužiaci a on vlastne bol na vedľajšej, na tej istej fakulte a nebol na dizajne, ale na mediálnej komunikácii a bol rok vyššie vlastne, alebo o 2. Čiže my sme sa tak z videnia poznali, možno sa tam prehodil nejaké slovo, ale že nepoznali sme sa nejak osobne. On sa mi teda ozval, že počuj, že videl som, čo si robil Daške, že v mŕte sa mi páčia všetky tie návrhy, že tiež teraz vlastne už som začal s podnikaním a chýba mi vlastne grafik, že či nejdem robiť akože pre ňoho, že OK, že tak poďme robiť, ale že akože ja už to PPčko máme, ja si chcem otvoriť SROčko, aby som robil pre seba. Že veľmi rád že akože budem zásobovať grafikou, čím len chceš, že poďme robiť spolu a teda, že budem mať ja svoju firmu a ty maj svoju. On že jasne. A on už mal aj dlhé roky skúsenosti a už vlastne tú firmu má otvorenú v podstate nejaký, nie som si úplne istý, ale 2 roky tuším už. Takže sme to nejak dali dokopy a hovorím, že to je človek, ktorému akože vďačím za veľa. Tiež to bola vlastne akože, nie že náhoda, ale tým, že som nezištne niekomu kedysi pomohol, tak zrazu niekto zháňal podobnú pomoc a už to nebolo, že zadarmo, už to bolo, že poďme robiť. A že to bol taký ten prvý obrovský stepping stone, že dal som sa dokopy s niekým, kto je extrémne schopný a už má aj skill a má viac skúseností. Už to má ako keby zabehnuté. Čiže vlastne ako keby som sa mu štveral po. Jasné, hej. Čiže nejaký tvoj mentor alebo niečo také.
Akože, neviem, či som to nazval mentorom. Väčšinou si hovoríme nie nejaké rozumné veci, ale o pozlosti a osočujeme sa v kancli. Čiže my sme v podstate rovesníci. Peťo je starší, čo o rok alebo o 2 je starší. Čiže skôr to bol, že šikovný chalanisko, ktorý už podnikal a zišiel sa mu niekto v mojej situácii, čo bolo super, lebo vlastne mne sa zišiel. Ale zároveň vlastne ho oslovila najmä tá tvoja robota a že sa vlastne dostal aj k tomu, že si dokázal niekomu niečo spraviť nezištne. Presne, že si nevidel len za tým nejaký zisk. Že OK, teraz spravím ti logo, ale každý návrh je 1,000 eur a neviem čo, tak samozrejme by sa to inak komunikovala aj ona jemu, hej. Jasne. Takže to bol taký prvý success, hej, že teda on už mal kancel, tak na začiatku sme tam sedávali dvaja, že extrémne, že aj sme si sadli na túro, hej, že akože a ten kancel vyzeral niekedy ako opičáreň. Takže dvaja triciatnici spolu a s extrémne záchodovým humorom, takže to si asi vieš predstaviť, ale projekty sa sekali na bežiacom páse a kvalitne. Takže to bol taký prvý veľký krok. A potom pomaličky sa to začalo nabalovať, čo je extrémne sranda, ale ako neodporúčal by som to nikomu, kto chce začať s podnikaním, že ja ani po 5 rokoch, koľko to je, 5 rokov to vlastne bude, 2018, povedzme, po okolo 5 rokov. A ja som nemal, že nikdy zapnutú reklamu. Nemám ani môj web je, že rozpadnutý. To spamätám, že si mi hovoril 3 roky dozadu, že už budem dokončovať web. Hej, že mám krásne trojvrstvové vizitky a vždy, keď niekomu dám, že prosím, nechoďte na web, lebo že nie je to úplne v pohode. Takže, čiže určite by som to neodporúčal takýto spôsob fungovania, ale akože ten word of mouth a vlastne, čo si ľudia hovoria, že mne sa začali ozývať len odtiaľ zrazu, že aj na škole som pomohol toľko ľuďom aj nezištne napríklad, aj pomaličky, ak už sa robili aj tie zištné veci, tak ľudia, keď boli spokojní a odporúčili ma, tak vlastne to bolo, ja som bol veľmi prekvapený, že častokrát sa stalo, že ja som si ani nemal niekoľko rokov ani portfólio, lebo niekto ťa odporúča, že chcete vedieť, čo robím, že nie. Že proste tento povedal, že bol mŕtvy spokojný, tak mi to poďte spraviť. OK, super. Čiže vlastne 5 rokov som nemal ani reklamu, ani web, hovorím, neodporúčam nikomu, ale vlastne doteraz tým, že vás ešte mám aj kvázi zamestnanca, aj keď nie, akože nie je to vlastne full-timeista, hej, ale povedzme nejaký half-time, part-time niečo, ale vlastne my sme non-stop vyťažení 5 rokov. Čiže to je, hovorím, určite by som neriešil nemať reklamu, je to sprostosť, ale nezabudol by som na tie, ako keby tie ľudské aspekty tej práce, ako byť zodpovedný, dodávať veci, mať možno aj také veci ako empatia, že naozaj sa snažíme toho človeka pochopiť. Že možno pri nejakom obrovskom korpe, tak tá empatia tam asi nemá z čoho výjsť, ale s kopou ľudí pracujem aj čo začínajú podnikať, napríklad chcú len spraviť logo alebo nejaký newsletter alebo nejaký obrázok, tak jasne, že dá sa to aj riešiť, takže tak áno, čo vidím, že človek začína a teraz mám čo do huby, tak by som to povedal, tak to spravíme lacnejšie, proste, že začnem podnikať, že bude nám tu lepšie, nech môže robiť, čo chce. Ale, čiže tie ľudské časti alebo ten ľudský pohľad niekedy tomu podnikaniu vie chýbať, lebo áno, však treba široké lakte proste a ísť rozkúpať dvere. Hej, akože, a nehovorím, mám dosť široké lakte, ale nepoužívam na to, aby som zrážal ľudí, vieš, čiže akože áno, nech ma vidia, nech nevymýšľajú z prostosti, ale nech vedia, že im som schopný a ochotný pomôcť. Takže to je podľa mňa taká tá podstatná vec, že aby sa tá ľudskosť nevytratila ani z toho. Však áno, v konečnom dôsledku idem o to zaplatiť nájomné, hypotéku, chlebík a nejakú salamu na ne, aby to nebolo úplne suché žrádlo, hej, ale nemyslím, že by to malo byť ako keby ten cieľ toho. A nestretol si sa s tým, že práve, že tí zákazníci, ktorí proste boli tak v úvodzovkách cheap, boli v podstate oveľa ťažšie sa s nimi pracovalo a ťažšie sa s nimi komunikovalo, jak s nejakou veľkou agentúrou? To by som povedal, že záležalo asi, alebo nenapadá ma, že úplne konkrétne príklady, by som to skôr akože od človeka k človeku, alebo od klienta ku klientovi. Čiže boli aj takí, čo boli cheap a boli úplne v pohode, a boli aj takí, čo boli cheap a ešte vymýšľali. A pri tých drahých sa to tiež môže stať. No potom, keď vymýšľa niekto, kto ti zaplatí veľa, tak ti to v podstate ešte dosere. Takže tam je to OK. Hej. Ale či to by som od človeka k človeku. Aj záleží, že ako keď sú to ľudia, ktorí majú nejakú skúsenosť už s kreatívou, a tak tí potom, a nemusia to byť nevyhnutne, že dizajnéri, ale môžu to byť marketéri, môžu to byť performance špecialisti podobne, že vedia, koľko to asi zabere.
tak potom je tam aj ten iný prístup. Niekto, kto s tým nemá skúsenosť, že... To je len obrazok, s tým nič nepotrebuješ. To je obrazok. V Painte to nakreslíš. Hej. Čiže pomáha, keď ten človek pozná trochu z tej kreatívy, alebo má aspoň nejaké skúsenosti, možno aj z minula. A ďalšia vec možno... Trochu pokory. Keď už ti to dávam za lacnejšie, tak aspoň to nemusíš do mňa jebať. Nebuď úplne hovado, prosím ťa. Dobre, a stretol si sa niekedy s nejakou, nechcem to nazvať, že pádom, alebo možno nejakou situáciou, kedy si zvážoval, že OK, fajn, teraz musím niečo zmeniť, lebo ináč príde takáto a takáto situácia a možno, že nejaké vyslovene, hej, že pád na hubu alebo čo, ale nie je úplne likvidačný, ale samozrejme nejaký, že čo zdvihol nejaký prst a jak si vlastne tú situáciu následne riešil? No, akože pád na hubu prichádza pravidelne každé ráno, keď sa zobudím. Nie. Akože je tam to, že som v podstate to, že máme nejakú, aj to, že máme SROčko, napríklad som súčasťou niektorých aj tímov inde, lebo sú povedzme naozaj veľké značky, ktoré by mohli mať problém s tým, že som akože subdodávateľ ako značka, čiže sa stane, že si má aj jedna konkrétna značka, super úžasní ľudia, takže nepoviem zase, ale milujem ich. A že si má hárnu ako keby v podstate internistu alebo tak. A to bývajú väčšinou veľké projekty, ktoré sú zakontrahované na rok a väčšinou to tak býva. Tým pádom ja presne viem, že OK, tak tento rok bude zase práca k namrdaní, že zase nevyspím celý rok. A popri tom mi ešte prichádzajú aj, čo mám stálych klientov, mám veľké značky, čo majú nejaké štandardné odbery, povedzme mesačné, rádovo možno v stovkách eur, ale vždycky tam nejaké sú, takých firiem je viacej. A povedzme, že teraz už tým, že máme aj v podstate nejakého zamestnanca, tie náklady sa trošku možno zväčšia. Vôbec nie sú obrovské stále tým, že nie som zamestnaný, tak tie náklady na chod firmy sú, že oproti bežným firmám sú minimálne. Kancel, vlastne som v kancli, ktorý prenajma Peťo. On už má akože viac ľudí, väčšiu agentúru, čiže ja tam mám stolík, my sa zabávame, všetko krásne, čiže ani to neplatím. Alibisticky poviem, že sa tam priživujem úplne. A vlastne ale stalo sa, že keď končil, robili sme takto jednu veľkú automobilku a vlastne a to bolo ešte aj počas, a to tam zase asi dosť, aj počas covidu, a to asi nemusím rozoberať, ale tam to cítil každý. Ale vlastne akože potom skončil veľký kontrakt a tým, že sa to nevyhralo ako keby na svetovej úrovni, tak už akože to, jak to nazvať, kaskadoito alebo dominoidne, hej, že vlastne akože už sa to neriešilo ani na Slovensku. Ale teraz som bol zvyknutý, že tak toľko to práce, povedzme 60-70 hodín mám vyhradených na toto a že tam ten cash flow je a všetko je super. Vlastne ono sa to odstavilo relatívne nečakane, behom nejakého mesiaca, že že vlastne ja zrazu budem mať nejakých 60-70 hodín voľných. A ten zvyšok, čo akože sa porobí, však jasne zaplatí to aj firma, stále by som bol v pluse, je to také, že no ale asi by som chcel sa držať na tejto rovine, aj čo sa týka vyťaženia, ja akože neviem úplne oddychovať, alebo aspoň nie dlhodobo, hej, nejaká dovolenka, fajn, ale predstav, že raz mám 70 hodín voľna, tak by som sa strelil. Takže to bolo také, že teraz je ten čas začať riešiť reklamu a dorobiť webku rýchlo po 4 rokoch, 5. A vždy párkrát sa to už stalo, že nie som v strese, peniaze mám podklad, že aby tá firma, s tým, že tie náklady nie sú veľké, tak keby som nepol prstom, tak rok môžeme sedieť a pozerať sa na seba s Matúšom a s Peťom. Ale už párkrát takto, že došiel veľký klient, bol rok, 2, nevyhral sa tender, alebo odišiel, alebo to sa to tak, jak na svetovej úrovni sa to zmenilo. A vtedy som rozmýšľal, že tak nie, že by to bol pád na hubu, ale že čo teraz? Tak vtedy som vždy chcel robiť to, že viac reklamy, dorobiť webku a toto. No a čo sa mi stalo? Ja už ani nemyslím, že prekvapivo, už možno s tým tak veľmi alibisticky nejako možno rátam. Vždy došiel niekto ďalší, rovnako veľký, obrovský a vyplnil mi tých 70 hodín. Alebo nejaká vizuálna komunikácia, brand identity, ktorá mi zabrala možno nejaký mesiac a preklenula vlastne. Čiže vlastne to kolečko, keď sa roztočilo, tak vlastne hej. Čiže akože už teraz som si hovoril, že teraz musí byť to leto, hej, že napíšem posudky záverečným prácam, odskúšam na štátniciach a idem robiť tú webku a bude to toto leto, no ale možno zase nebude. Takže jak sa to roztočilo, už neviem, už nezastavuje vlastne, ale super je vlastne, aspoň z toho, čo som ťa počúval, je, že si vlastne akoby diverzifikoval si to portfólio, hej, v podstate tie príjmy.
Vlastne mal si akéby tú stabilitu z toho školstva, mal si potom nejaké, kde si bol nejaký internista, potom si mal nejaké projekty, ktoré ti mesačne dávali nejaké fíčko a následne si mal veľké projekty, ktoré v podstate ti platili možno ostatné veci a pomáhali ti nejakým spôsobom expandovať. Takže je to fajn. No, čiže že nikdy som nemal až takú obavu, že tak teraz to kráchne, hej, alebo akože v tomto by som sa možno vrátil k tomu začiatku, že tá škola stále bola také, že tam je tá poistka, hej, takže a čokoľvek by sa stalo, tak stále z tej školy, akože teraz ten plat je lepší, čiže ako by som si musel utiahnuť opasok. Ale ďalšia vec je, ako nie, že som to niekedy využil, ale musím povedať, že ja som mal v živote extrémne šťastie na ľudí a prvými dvoma ľuďmi, na ktorých som mal že najväčšie šťastie v živote sú moji rodičia, úplne úžasní ľudia, čiže ja sa ani nejdem tváriť, že som nejak self-made, že akože ja tam, akože musím povedať úplne úprimne, že podľa mňa tá zlatá sieť je, to, že by som ju nevyužil, hej, ale teda, že som ju doposiaľ nevyužil, neskrachoval som, teraz dojem, máme, že mamka darí 20 000 proste, prosím ťa, a prehrám to niekde na určite bude 140. Hej, akože, ale keď to bolo, že úplne katastrofa, tak myslím, že aj tá škola by ma udržala. Keby som potreboval, sú okolo mňa ľudia, kde by som sa možno popýtal po pomoc, ale nikdy som na tým ani neuvažoval, lebo som sa do toho nedostal nikdy do tej situácie. Som zvyknutý teraz ako dospelý človek, už nie je názročný hárant, už si riešim svoje problémy sám a akože nad tým rozmýšľam. Čiže aj peniaze mám odložené, nikdy ani som sa nejak nepýtal o pomoc. Keby som to potreboval, tak stále, akože je tam tá ľudská časť, že možno že mal by som určite ísť za veľa ľuďmi, tak jak ja očakávam, že keď kamaráti potrebujú pomoc, že sa ozvú. Ale takže peniaze požičať nie je problém, keď náhodou ty to vieš dobre, že keby náhodou zomierali, len nech nevolajú mne, lebo ja im zavolám naspäť o týždeň. Takže myslím, že základ, že sme ľudia, hej, takže ale čo sa toho podnikania týka, takže pád na hubu, chvála Bohu, som ešte že nezažil. Možno, neviem, či chvála Bohu, však z týchto vecí sa učíme. Tak išiel si do toho veľmi akože rozumne, čiže mal si to nejako dobre nastavené už od začiatku, aj keď si sa nespoliehal v podstate na tú zlatú sieť alebo niečo, tak si to mal v podstate dobre si to mal rozbehnuté a vždy si nad tým rozmýšľal dopredu. A čo ma skôr zaujíma je, že aké sú podľa teba dôležité vlastnosti, čo by mal podnikateľ mať ako ty, aby proste presne išiel takto pekne rádovo a aby to v podstate dobre pre neho dopadlo. No a prvé, čo ma napadá asi je, že odolnosť. Hej, lebo tak to podnikanie nie je 9 to 5 job. Podnikanie je, že 9 to 3 istých 9 druhého dňa, hej. A takže byť odolný, hej, že nie je to možno niečo pre človeka, ktorý nevie fungovať pod tlakom. Hej, lebo tak máš tam tú zodpovednosť za projekty, za klientov a hlavne na začiatku. Hej. Jasne, že keď už si otvorený 20 rokov a naučíš sa v tom hýbať a máš ľudí a vieš manažovať a vieš rozdeliť tú zodpovednosť, tak tam už je to niečo iné a tam ešte akože osobne ani nie som. A takže na začiatku to naozaj, že tá odolnosť, byť schopný pracovať aj pod tlakom a hlavne aj tá pracovitosť, alebo tie pracovné návyky sú dosť podstatné. A s tým, že tu sa dostávam k tomu, že je dôležité nájsť si aj prečo vlastne učím, že aby sa ľudia zamestnali ideálne, lebo viem, že každý to tak nemá, asi väčšina ľudí to tak dokonca nemá, že zamestnať sa v tom, alebo keď už podnikáš, tak aspoň podnikať v tom, čo ťa baví a naplňa, alebo neviem si predstaviť robiť, ja neviem, že 220 hodín mesačne niečo, čo ma nebaví, tak to jak rýchlo vyhoríš. Za ten mesiac. Za mesiac som extrémne vyhorel. Čiže akože dôležité je premyslieť si to, akože možno aj vyskúšať si, než človek sa možno vrhne úplne do podnikania, ani by som sa nebal niekde možno zamestnať, v nejakej rovnakej sfére, proste vyskúšať si, že čo to obnáša, možno sledovať toho nejakého majiteľa alebo niečo, pýtať sa a zisťovať si a potom vlastne zistiť, že či by som na to mal aj ja sám. Hej, že či by ma to vôbec bavilo a či by som na to potom mal. Čiže taká tá naozaj, že odolnosť, pracovitosť a hlavne byť schopný zotrvať pri niečom. Ale to, čo vidím nechcem, aby som nad nimi nelamal palicu, lebo však ja na tom bakalárovi som bol ešte častokrát horší, ale že študenti teraz nevedia obsedieť pri nejakom projekte, ja neviem, 4-5 hodín. A vieš, že teraz keď sa rieši nejaká vizuálna komunikácia, alebo keď sa robí nejaké 3D render, animované video, tak ty nad projektom sedíš, vieš, 100 hodín, alebo koľko, vieš, že to sa v kľude môže stať a testuješ tie veci a
a musíš pri tom vedieť zotrvať, lebo keď pri tom nezotrváš, tak nemáš čo odovzdať, nezaplatia ťa a ešte si ľudia povedia, že si nič neodovzdal a nedostaneš ďalšiu prácu. Čiže tu sa vlastne dostávame k tým problémom, čo si myslíš, že najčastejšie vlastne ľudia majú, že prečo či už neúspejú alebo nezačínajú podnikať. No, že prečo nezačnú, tak to asi záleží konkrétne od človeka, že aká je natúra. Možno, neviem, či je taká, v podstate taká, myslím, že je tak, že ja by som sa opýtal teraz ťa, že v našej spoločnosti je taká nejaká dogma, že podnikanie je vyslovene ťažké, ľudia to nemajú skúšať, čo som sa stretol s veľa ľuďmi, ktorí nezačínali podnikať a sú väčšinou z nejakého toho korporátneho prostredia, je to, že oni sa boja. Že či už je to moc ťažké, alebo presne chcú mať nejakú tú vidinu tých istot. Že okej, že nemusím si tú prácu zháňať ja, nemusím v podstate ísť s mojou kožou na trh, nejsem odolný, presne, že nemám, že a teraz čo? A teraz čo? Hej, prídem domov a nikto nádo mnou nestojí a proste mi nehovorí, že toto urob, máš na toto. A najdôležitejšie aj, čo si všímam, je, že tí ľudia nejsú zo začiatku, tak vieš, ako to je zo začiatku, že musíš tomu obetovať proste 150 násobne viacej času, aj ten, čo nemáš. A nechcú pracovať cez víkend, hej. Že odišiel som z 9 to 5, aby som mohol robiť 24/7, hej, že doslova. Preto je to super, presne, čo si hovoril, že máte rád a robiť to, čo vlastne ma baví a aby som vlastne presne nevyhorel. Takže ja ako vnímam takéto nejaké problémy, čo sa týkajú tých nejakých možno bežných ľudí, ktorí by nad tým aj premýšľali, ale potom ich presne chytí nejaká tá úzkosť, hej, v tom, že ako a to a toto a vidia moc strašne dopredu, ale stačí len jeden malý krok, hej, že ísť postupne. Hej, len oni nechcú, lebo tam sa boja že nemajú tú istotu. Alebo čo je tiež možno, že nechcú vystúpiť z tej komfortnej zóny. Že sú pohodlní. Čiže je to nejako, že robím od 9. do 5. alebo od 8. do 4. alebo akokoľvek, tak potom prísť domov a vlastne začať pracovať na tom svojom projekte. Začať si čítať, však dneska je doba digitalizácie, na Google nájdeš proste pomaly už aj ako zoperovať koleno, hej, aj na YouTube a v podstate stačí sa len k tomu sadnúť, tie informácie sú tam a proste sa to učiť a skúšať, možno začať presne nejakým freelancingom, nejaké sú určite weby, ktoré to podporujú a lenže nechcú. Oni prídu domov proste z tej roboty, ktorá ich nebaví, sú samozrejme, chápem to, vyčerpaní a potom čo? Hej, čiže je tam aj zase tam, že tá komfortná zóna a výjsť z tej komfortnej zóny, tak veľmi málo ľudí takých, ktorí k tomu chcú zotrvať dlhodobo, aby niečo vybudovali. Podľa mňa, jak sa teraz hovorí aj o tom, že kde všetko nájdeš, aké informácie, že táto digitálna, postinternetová, akokoľvek nazvaná doba, mnoho vecí uľahčila. Takže keď sa tým zoberieš, že na to, aby si spravil SROčku, ti spraví niekto iný za 150 eur. Nemusíš výsť domov. Ale napíše, že kde ešte ak nemáš kde si ju dať, tak ti aj spravia virtuálne sídlo u nich v stránke. Čiže za 160 eur môže mať SROčku. Teraz povedzme, že máš nejaké stavače na web stránky, hej, typu jaký Elementor, Wix a takéto veci, kde tuším Wix vieš mať ešte aj neviem, či nie zadarmo, keď tam bude dole svietiť ich logo a v dome budeš mať Wix. Čiže keď si bol, že úplný držgroš, tak môžeš mať ešte aj Wixáckú stránku zadarmo, vieš to sám spraviť podľa tutoriál na YouTube. Keď ju nechceš zadarmo, tak tam zaplatíš proste 3,90, hej, za mesiac. Ešte, že zrazu už máš webku, máš SROčku a do tej reklamy aj na sociálnych sieťach, no, keď naleješ aj 20 eur na Facebooku, 20 eur na Instagrame, tak zrazu máš už dosah, ja neviem, zo 15 000 ľudí. A si vezmi, že práve si ponúkol nejakú svoju službu, povedzme za 200 eur tisíckam ľudí. Že takáto 10 rokov dozadu tu niečo takéto možnosti neboli, alebo 20. Čiže určite je to v niečom ľahšie. Tak samozrejme potom musíme rátať s väčšou konkurenciou, lebo to vie spraviť už povedzme každý. Ale či to nie je potom možno aj viac o tom komforte, lebo že teraz to vyzerá, že tú SROčku zbúchaš naozaj, že do týždňa popri normálnej práce. Nie je to, že až taká otročina chodiť po úradoch a učiť sa nejaké CSS, HTML. A všetko, že čo mám spraviť, ona to spraví za teba. Tu máme tiež nejaké drobné mesačné a je to vybavené. Takže to zase tá predstava, že môžem v konečnom dôsledku robiť to, čo ma baví, podnikať v tom, čo ma baví, robiť to ešte presa, že to je
strašne lákavá záležitosť. Myslím povedal, že to je to, čo mám v kľude, kedykoľvek ma to vyťahne z tej komfortnej zóny, v ktorej sa aj tak necítim, že to je dobré. Veľa ľudí ani nevie, že v podstate, že čo by ich bavilo robiť. Že neskúšajú. Že mám jedného, akože takého, čo je mentor, volá sa, že Gary Vee, on hovorí, že ty do 30-ky, že skúšaj, vymýšľaj, rob, proste zlyhaj, znova vyskúšaj, takže aby si našiel v podstate to, čo ťa robí šťastným. A následne potom, keď už to nájdeš, tak to môžeš robiť a logicky, keď to budeš robiť stále dlho, nemusíš mať na to talent, tak keď to budeš robiť dlho, budeš si o tom čítať, tak sa raz s dobrým staneš. A potom vlastne môžeš začať aj podnikať. No ono, súhlasím, že je ťažké sa nájsť, častokrát sa úplne súhlasím. Ja som si to ani až tak neuvedomal, až vlastne kým vlastne má BFF Miška, teda hovorá, že ty máš také úžasné šťastie, že ty robíš v práci, ktorá ťa bavia, ktorú si obľúbil. A ona vyslovene povedala, že lebo väčšina ľudí na tom tak nie je. Ja som si to dovtedy až tak neuvedomal, však jakže nerobíš 12 hodín denne, však to je úplne v pohode, vieš, tak to si stlačam a vieš, mením si farebné obrázky, pičovinky, takže čiže áno, že môže to je ťažké, častokrát ľudia sa musia zamestnať niekde hneď, aby mali tie peniaze, alebo nemajú možno dostatok experience na to, aby ich zobrali tam, kde chcú, alebo proste ešte nenarazili na to, lebo ja som na to došiel šťastnou náhodou a sa môže diať, že by sa mohlo stať, keby som sa k tomu dizajnu nedostal, že každý rok alebo 2 by som menil prácu, raz by to bolo niečo, nejaké tam excelské tabulky, potom niečo v korporáte. Vlastne nič by nás z toho nebavilo. Jak často vlastne vieš meniť prácu, aby si zisťoval, že či ťa to vôbec baví. Čiže jasne, že no povedzme, že ak by si za 5 rokov zmenil 3 práce a ani jedna ťa nebaví, že jak vlastne na to máš dojsť, že čo ťa baví. Že ono je to asi ťažšie, než keď sa na tým naozaj zamyslíme. Áno, keď sa na tým akože reálne zamyslíme, tak hej, ale ďalšia vec je, že možno nejako, keď cítiš, že aký je ten smer, možno ktorým by si chceli zrobiť, lebo napríklad, že ja viem, že by som nechcel strihať vlasy. Hej, príklad, hej, že sú nejaké segmenty, ktoré vieš, že by si proste nechcel robiť, ale zisťuješ a možno hľadáš, že aké sú tie, čo by si chcel robiť. Že napríklad, jak som sa aj dostal k videám, že sme chceli proste urobiť e-shop a bolo pre nás zo začiatku s podnikaním strašne drahé si najať niekoho, kto by nám spravil to video. Takže dobre, tak to spravím ja. A proste 3 mesiace si sedel za premiérom, proste si kúkal som, že dobre, túto spravte toto, dobre, tak po sekunde toho 15-minútového videa si sa posúval, že ježiš, zase som zabudol, čo urobila. Hej, toto proste frustrácia hrozná, ale potom nejako vlastne si sa k tomu dopracoval a nejako tie videá sa vytvorili a nejako fungovali. A vlastne k tomu som vlastne zistil, že ma to vlastne trošku aj baví. Čiže nejakým možno aj seba poznaním toho, že vlastne, že čo je niečo, čo mňa baví, čo sú aspoň nejaké segmenty, níž alebo niečo, hej, niekoho, každého baví niečo iné. Hej, či už, ja neviem, čo to môže byť ako... Hej. Takže určite na mieste takýchto ľudí, čo sú v práci, ktorá ich nebaví, by som sa nad tým zamyslel a skúsil k tomu prístupiť vyslovene, že systematicky, že tak mám víkend voľný, tak skúsim zistiť, čo je moje nové hobby, že tak neviem, že môže aj prečo neviem, skús vyšívať. A takže vyšívanie je seriózna vec, vieš, vyšívať je to ručná práca dneska, keď niekto vie niečo robiť pekne rukou, už sa dostáva k tomu, že nedostatok remeselníkov. Prečo nešiť nejaké detské, hej, oblečenie pre deti napríklad, alebo nejaké hračky, alebo čo zrazu tým, že to je ručná práca, už sa to dá predať s veľkou pridanou hodnotou, ešte ľudia si povedia, že tak to robí niekto na Slovensku, super, paráda, dvojnásobne pridaná hodnota. Čiže normálne by som si sadol a skúšal rôzne veci, čo ma bavia, pretože v dnešnej dobe už monetizovať sa dá už... Nepoviem, že všetko, ale je možné, že bol som asi nevenované streamovacie službe a videl som, že sa tam dá monetizovať úplne všetko. Áno, jedna slečna predáva vodu z kúpela, ktorá sa kúpala a podobne. Keď je na toto trh, tak musí byť aj naštrikované trh. Hej no, akože obávam sa, že zrovna toto sú tie najväčšie trhy, ale akože aj so štrikovaním by sa dalo uživiť. Čiže asi tu by som to naozaj riešil, že systematicky, tak som v práci, čo ma nebaví, tak čo s tým budem robiť? Čak nemôžem teraz tretinu života, to, že som otvoril apku a moje banky a vyskočilo na mňa niečo, ako je taký banner, že momentálne bol zrušený odchod do dôchodku v 63, 4, či koľko bolo, že predpokladá sa 67,3, nechcete si začať? Takže na to poviem, že kurva.
Ďakujem pekne. Takže vlastne akože viac ako tretinu, vlastne polovicu života stráviš v tej robote, alebo teda možno nejak časový úsek polovicu rokov a zároveň 8 hodín denne, čiže tretinu z dňa. Nemôžeš robiť to, čo ťa nebaví. Čiže a ak si v tej situácii, tak si treba uvedomiť, že určite sa s tým niečo dá robiť. Ľudia boli v horších situáciách a prežili a dostali sa z nich. Takže systematicky sadol by som si skúšal nové veci, tak možno si kúpim knižku alebo požičam knižku o automobilovom priemysle, možno o starožitníctve, ja neviem, možno čokoľvek, čo ťa napadne, v kľude vyšívanie, hocičo. A začnem si o tom študovať, vyskúšam si niečo z toho spraviť. Ak ma to začne baviť, tak popri tej práci sa tomu začnem venovať viac a viac. Či ťa niečo nebaví, podľa mňa vieš, že si veľmi rýchlo. Či ťa to baví, to asi trvá chvíľu viacej, ale keď si taký vlážny k tomu, tak musíš nad tým stráviť viac času, aby si videl. Niečo ťa možno chytí hneď, ale minimálne tie veci, čo ťa nebavia, tak to zistíš podľa mňa, takže do 10 minút asi, že tak to nechcem robiť. Čiže takto pomaličky to vyraďovať, lebo tá trochu práce navyše skúšaním nových vecí, oproti tomu, že teraz celý život stráviť niečím, čo nechceš robiť, tak to je strašidelná predstava. Dobre, keď sa dostávame ku koncu vlastne nášho rozhovoru, je niečo, čo by si chcel odkázať vlastne ľuďom? Čo sa týka či už podnikania, alebo nejakého nastavenia, či už mysle, alebo celkovo nejakých tých návykov, alebo čokoľvek. Jasne. Toto je vec, ktorú by som mal mať asi ako predpríprave, aspoň, že to môj druhý podcast, v ktorom som bol, a myslím, že ten tiež končil veľmi podobne. A teraz rozmýšľam, čo som vtedy odkázal ľuďom, ale tak čo sa toho podnikania týka, tak to, o čom sme sa dneska bavili, že určite treba sa nad tým aj zamyslieť, treba mať nejaké pracovné návyky a byť pripravený, s tou kožou na trh. Ale čo je podľa mňa taká, a to zase povie každý guru a každý podnikateľ a takže tí ľudia sú obratmi ďaleko predo mňou, takže to nejdem im kradnúť ich nejaké mantry, ale čo by som možno pridal takéto unikátne, o čom sme sa dneska bavili, že o čom sa možno až tak často nehovorí pri tom podnikaní, alebo práve to je to, akože jasne je to súťaž, ide nám o peniaze všetko, ale že možno nezabúdať na tú ľudskosť, že mne sa to vyplatila to, že som to robil nezačne, že teraz budem dobrý a budem čakať o rok, o dva, kto príde a vrátim. Ale že reálne si to robil proste nezištne, nie, že si mal niekde vzadu nejakú agendu v hlave a rozmýšľal. No jasne, to bolo veľmi výborné. Ale čiže možno nezabudnúť na to aj, že byť ľudský a pri tom podnikaní, a ja si myslím, že keď takých bude viac ľudí, tak sa to začne ľuďom určite vrácať, lebo to sa stane nejakým, nepoviem, že sa to hneď stane štandardom, ale možno to bude minimálne také bežnejšie a tým pádom bude väčšia šanca, že sa to k človeku vráti aj od niekade inokade. Hlavne u nás, akože na tom Slovensku je taká tá mentalita, trošku náročnejšia s touto ľudskosťou, takže som veľmi rád, že to tu akože zaznelo. Čiže to je taká možno zaujímavá, ojedinelejšia vec, o ktorej sa v tomto častokrát nehovorí. Asi čakáme, správame si projekty, aj si zaplaťme, ale však hlavne si pomôžeme. Ako pre mňa dizajn, ako ja som síce grafický dizajner, čiže je to o robení obrázkov, keď som to takto mal nejak vydestilovať, ale dizajn je samotný, vlastne dizajn, pre mňa je to ako keby nástroj, že dizajn je niečo pre mňa, že amorfné je to nástroj, aká sada pravidiel, konkrétne v grafike, to môže byť harmónia farieb, tvarov a takéto ďalšie veci, ale dizajn samotný je o riešení nejakého problému. Dizajn preklad, myslím, že keby sme to dali do Google, takže dizajnovať je vlastne navrhovať. A vlastne navrhuješ riešenie nejakého problému v grafike. Navrhuješ plagát, tak ten problém je, aby ti došli ľudia na koncert a musia ho vidieť. Keď robíš produktový dizajn, tak robíš nádobu na tekutinu, tak nesmie ti pretekať, asi možno by sa nemala rozbiť, ak je to nejaká chemikália a podobne. Čiže vlastne ako podnikatelia my vlastne vieme riešiť nejaké problémy nejakých ľudí a možno preto aj tá empatia častokrát môže pomôcť, keď pri veľa veciach. Dobre, super. Ďakujem ti veľmi pekne, že si ináč našiel čas vo svojom veľmi busy živote. Veľmi rád. Ďakujem aj vám, že ste to dneska sledovali. Ak budete mať akékoľvek otázky, kľudne do komentára. Podporte nás lajkom, odoberaním alebo akoukoľvek inou interakciou. Ďakujeme. Ahojte. Ahojte.